Takže ahoj, ja som Macherapy 5 a dnes si prinesieme prvú epizódu z novej série MPLP, čiže Multiplayer Let's Play. So mnou je tu na serveri môj spoluhráč a kamoš Danky. Pozdrav do videa. Počkáme, kým pozdraví. Čaute. Takže, čo sa tu od minula zmenilo? Trošku som ďalej ťažil, ako sa smolil, všimnul som aj diamanty. Potom, tu som si postavil takú... takú farmu mini. Na víty. Na obilie. Tak, mám tu tie diamanty, mám tu redstony. A tak. Čiže, čo by som dnes chcel urobiť? Chcel by som si zväčšiť môj príbytok. Trošku tam, proste všetkými smermi, že by som ho zväčšil. Na to budem ho zväčšovať cobblestone alebo kameňom do každej strany. Takže nasi si najprv tu zruším, mám ešte. Takže najprv si zruším túto farmu, lebo mi tu natečie voda. To už vidím. Tak. Ešte pôjdem týmto smerom viac. Ja si musím vypnúť zvuk, lebo to... mi to kričí do sluchátok. Tak. Naberiem si aspoň trošku vody. Tak a idem to zastavať. Keď sa mi tam podarilo vlastne vyskočiť. Tak. Dobre. Takže to si tu na chvíľku zničím. To si odkopem a idem vlastne si rozšíriť svoj dom. Tak zoberieme si krumpáč. Vyrobíme si nový krumpáč. Tento si nechcem nechať na... A vlastne ešte mám trošku, takže si im odkopať stenu. Tak nám tu začne valiť voda. Neviem tiež, koho to bol nápad, stavať si dom pod vodou. Tak. Vlastne máme tu, my sme na dne pekného jazera, alebo mora, teraz neviem, čo to je, neviem. Potom vám to ukážem z hora, jak to vyzerá. Myslím, že to je more. Tak. Ešte toto si odkopem. Piesok. Tak. Keď sa ešte podarí, tak dnes ešte pôjdem branch miningovať. Tak ešte toto zničím. Chcem si rozšíriť dosť ten dom na veľký a možno si to ešte dám sklad, aby som videl okolo seba. Tuto je kopu hliny. A ja nič nevidím. Máme cobblestone nejaký? Nemáme cobblestone, musíme zistiť. Zoberme si viac cobblestone. Tak, aké si to robíme veľké. Ja ani vôbec neviem, aké si to robíme veľké. Potrebujeme dyňu. Pumpkin. Aby sme si mohli urobiť aký ten zdroj svetla pod vodou. Lebo ja teraz, za mnou je svetlo a ja nič nevidím. Tak. Musíme sa zadýchnuť. Dobre. Aspoň ešte trochu. Tak, potáde si to rozšírime. Tu bude, dúfam, že stačiť. Nie. To zle postavil. Tak. Tak si to ideme rozšíriť. Tak. Ešte tu.
Tu. Zase zatopíme. Au, au, au. Musíme sa ísť najesť trochu, čiže si zoberieme rezeň. Tak, máme plný hunger bar. Čiže ešte tu cobblestone. A teraz absolútne nič nevidím, fakt. Takže som si najprv zohnať od nieka dial pumpkin, čiže za chvíľku sa vám prihlásim. Takže som späť. Čiže pumpkin nemáme, ale vďaka hráčovi Alik som zistil, že tu je aj peklo, čiže nether. A stačí nám aj glowstone, čiže zoberieme si nejaký krumpáč. Radšej dva krumpáče. Tak, urobíme si nejaké sticky. Tak budeme mať aj na 4 krumpáče. Tak nevadí. 3, 4. Dobre. Máme 4 krumpáče. Zoberieme si nejakú hlinu. A ideme na spawn. Tak, sme na spawne. A tu vďaka hráčovi Alek. Ďakujem, Malik. Sme zistili, že tu je aj portál do Netheru. Čiže ideme. Nový úspech. Nemaky. Áno, je tu pekný Nether. Tak. A počujem Ghasta. Vidím lávu. Vidím strom v Netheri. To je Pigman. Ahoj, Pigman. Toto sa ešte asi nedá vykopať, ne? Skúšame toto. Dá sa. Tak a zlato tu necháme. A tu je nejaká brána s redstone blokov. Ja. Ale my sme tu prišli... Nether quartz ore. My tu hlavne prišli pre glowstone. Glowstone, alebo... som chcel vlastne pumpkin na to, aby som si robil tú takú... svietil... vlastne... Keď spojíte pumpkin a torčku, tak vlastne to vám bude také, tak pekne svietiť. Ale ako... Má, tu je nether quartz ore, takže si ho vyťažíme. Ale keďže my pumpkin nemáme, tak si budeme musieť postačiť s glowstoneom. Nič proti glowstoneu, hej, ale... Je také zaujímavé, že je taký pumpkin, taký svietiaci. Tak, máme... máme 7 pekelného kremeňa. Tu si urobíme cestičku. Tak. Dobre. Tam je toho viac, čiže ideme tam tým smerom. Pozdravíme pána Pigmana. Čau. No, odpovedal. Tak a nenapadne skočíme dolu. Au. A ideme na glowstone. Gold sa práve prihlásil. Ahoj Gold. A ideme na glowstone. Dúfam, že týmto chlapcom to nebude vadiť, že si zoberiem trošku glowstone. Dobre, nič. Tak, glowstone. Ťažíme si glowstone. Tu nám napísal na Skype. Niekto nám volá. No nič, nikto, nevadí. Dobre. Dúfam, že ste nič nevideli zo Skype-u. Musím tu dať shift, inak spadnem. Tak oni nič, oni si iba tak prechádzajú. Tam tí strážcovia.
Tak, dnes sme ešte trošku glowstone. Glowstone nikdy nie je dosť. Tak. Ach, tam ešte jeden. Tak. Dúfam, že glowstone bude mať dosť. Našu stavbu. Tak, máme stack a 3/4, 2 staky, ešte nejaký glowstone, tu, nič, tam nejaká základňa, pôjdeme tam sa pozrieť, zaujíme sa ešte pár houbiček, aj keď houbiček máme dosť, tak, 4, 6, no, ale tieto tu nemáme. Tie huby. Muchotrávky nemáme. A niekto nám práve písal na Skype. Niekto mi, Adam si tam mi furt volá. Tak. Máme, čo sme chceli. Máme prach zo svetivca alebo glowstone dust. Tak a ideme, vypravíme sa naspäť, ja si mene posuniem Minecraft. Odpíšeme Goldovi. Tak a ideme hľadať. A zoberieme sa ešte ten kremeň. A zoberiem sa ešte tamten kremeň. Tak ideme hľadať ten tu. On sa dnes ako pletí jazyk, no. Ideme hľadať portál do normálneho sveta. Ale akož to ja som išiel, tak som spadol. Takže neviem, kde je, takže mám, no sa nám jediná možnosť a to napísať lomené spávam. Dnes. Hovorím spávam. Tak. A sme v niek... Patrik. Počujem pri Patrikovi, keď som dal spávam. Napíšeme Goldovi. Tak nič, takže ideme domov, znamená home. You don't have... Tak ako máme ísť do net... Ako máme opuštiť net here. Spavn. Dobre, my sa stratili v net here. Ale netuším, ako mám ísť von. Inakže na tomto serveri neexistuje TPA, hej, takže... Nie! Cast. Takže vidíme ho čo najďalej, lebo nemáme mečík. Nemáme nič. Máme iba krum. Iba krumpač. A s krumpáčom si malo toho zmôžeme. A oficiálne vyhlasom, že sme sa stretili v Nedery. Super. To je ďalšia kombinácia, stretiť sa a ešte k tomu v Nedery. Aspoň preskúmame na Neder. Som si mohol pristúpiť do Nederu cez súradky. Mám nápad. Poprosme Dankyho. Poprosme ho. Choď na
spávam. A neviem písať spávam. Potrebujem, aby si prešiel portálom a napísal mi súradky. Znamená home live. You don't have home in set in live, čo? Skúsme aj veľké L. A ja som takde pod morom som sa pocitol. Ne, home. Ďakujem. Jak sa volá? Morlore. Tak, ďakujeme tomuto hráčovi. Vložíme si do plnej truhly, takže si neodložíme. Vložíme si torčku. Dáme trošku sem, tak a urobím si zo pár glowstoneov. Tak a ešte aspoň dva. A už urobíme len si 6 glowstoneov, tak. Zober sa. No, nie je to tu lepšie. Hneď tu viacej vidíme. Tak, zoberieme si kameň alebo cobblestone, mi to dokončiť. Pokud už konečne niečo vidíme. Viete, čo je najhoršie na tomto tu? Dostať tú vodu preč z domu. My už máme jedlo. Danky potrebuje pistóny a my nemáme jedlo. To Patrik mu už dá. Dobre. Tak. Dostávame si dom. Ako nám dostávam doma, si to ukončím. Topíme sa, pomoc. Dobre. Mne postavička je obecne a vyjdeš. Tak. Dobre. Ne, dobre. Lomené home. Tak. To je dobrý nápad, nedáť sa lomené home. Tak pustáme si strop. Nadýchneme sa a znovu idem postaviť strop. Nadýchnuť a zase pod vodu. Tak. Máme strop. Taký provizorný strop. Tak vám, že to už nie je diera. Ešte tu je diera.
Kom. Dobre, pomaly by sme mohli začať odstraňovať tú vodu. Tak, zoberieme si hlinu, napríklad. Začneme stavať, zastavať toto tu. Tak, voda nám už trošku poklesla. Zasejeme na koniec. Tak zase to tu trošku zastavíme. Nádych. A opäť. Keď sa tam dostaneme. Zase nám voda klesne. Tak. A vodu už skoro. Tak. Vodu už nemáme, takže urobíme si. Ne, tu si urobíme. Zase takú priehradu, že by voda nešla ďalej. Tak túto prvýdočnú hlinu dáme preč. Ale by asi lepšie si robiť lopatku. Takže zoberieme si drevo, zoberiem kameň máme. Čiže ideme si robiť lopatku. Tak to bude asi rýchlejšie. Tak zhora nám tečie voda. Máme nejaký kablostón, máme kablostón. Tak, čiže dorobíme si strop. Túto vodu dáme preč. Tak. A kopeme ďalej. Piesok. Hlina. To vykopem. Máme tu hneď aj uhlie. Tak, mám nejaké uhlie. Tak. Dobre. Takže pre dnešok by to bolo asi všetko. Toto bol taký trošku dosť nudný diel. Čiže toto tu si dorobí v offscreene. Toto si celý kopem. V offscreene pôjdeme aj trošku ťažiť. Aj na budúci diel uvidíme, čo budeme robiť. A dovtedy sa majte a...